Čaute ľudia, s vami je vždy Adik Basket. No a dneska si ukážem 5 tipov dánkov na tento tu kôž, ktorý je za mňou, tak môžeme na to. Takže prvý dán je vlastne s jednou rukou. Druhý dán bude vlastne s dvoma rukami. Môžeme ísť na tretí dan, čo bude vlastne mix. Budeme z jednou a na prvý pokus, to som veľmi rád, tak ďakujem, že ste toto video pozerali, nezabudnite dať na toto video like, po prípade odber a vedľa na tlačítkom, viete čo, čaute.